Chlapci, sem, rýchlejšie. Och, Freddy dostal Andyho. Musíme sa schovať. Určite sú tu vonku. Možno sú v tých krabiciach. Som taký vystrašený. Musíme všetkých dostať von. Klop, klop, kto je tam? Nič nepočujem. Musíme ich všetkých dostať von. Viem, čo robiť. Pridajme sem trochu roku. Moja elektrická gitara ultrazvukovým spôsobom zhodí všetky krabice. Och, nie. Moje uši! Och, to je zle. Pomoc? Vedel som, že to pomôže. A moje solo. Pekné. Freddy hrá skvele. Tiež sa mi to páči. Poďme sa zabaviť, Freddy. Wow, teraz som rocková kapela. A posledný. Teraz vás všetkých chytím. Čo? Nie! Schovajte sa všetci! Aké je to super! Čo? Kde sú všetci? Och, nie. Našiel som ťa. Rozlúč sa so svojimi priateľmi. Ďalší je dole. Poďme ďalej. Ak sa chceš so mnou hrať, tak sa hrajme. Tento smradlavý syr určite niekoho odplaší. Smrdí strašne. Nemyslím si, že môžeš odolať. Och, to tak strašne smrdí. Bude mi zle. Nikto tam nie je. To bolo strašné. Možno je niekto v tejto krabici. Skúsme im dať ovoňať sír. Fuj, čo to je? Smrdí to strašne, ako moje ponožky po telocviku. Vezmi to preč. Určite je tu niekto. Dajme to dovnútra. Och, je to hrozné. Dusím sa. Čo mám robiť? Nie je tu dosť kyslíka. Podľa mojich výpočtov by už mal byť vonku. A už je to nejaký čas. No, už to nevydržím. Keby si to Freddy nevšimol. Áno, to je oveľa lepšie. Teraz sa schovám, kým ma nenajdu. Nie! Ušiel! Vedel som, že tam niekto bol. Ušli mi priamo pod nosom. Pozrime sa na ďalšie možnosti. Och, môj Bože, to je určite Freddy. Čo tam robí? Mám celý kufor plný sladkostí. Určite neodolajú takýmto dobrotám. Začnime s marshmallow. Čo sa deje? Čo? To sú sladkosti? Moje obľúbené sladkosti. Musím všetko pozbierať. Dúfam, že si ma Freddy nevšimne. Marshmallows a čokoláda. Niekto nechal vonku toľko chutných vecí. KitKat. Wow, môj obľúbený KitKat. Hej, daj ruky preč. Toto je môj KitKat. No, všetko, čo milujem. A Freddy ma stále nechytil. A mám také šťastie. A budem plný. Môžem sa schovať pred Freddym v tejto krabici navždy. Wow, zábava. Som taký šťastný. Kukuk, našiel som ťa, maškrtník. Padol si do mojej pasce. Nie, ja som len chcel jesť sladkosti. Ošasné. Zbavili sme sa ďalšieho a zostalo pár detí. Ktorú krabicu by som mal vybrať? Možno niekto sedí v tejto.
Kto to bol? Zvuky prichádzali z tejto krabice. Určite je tam niekto. Menšia krabica. Dobre, čo je pod tým? Ďalšia menšia krabica. Nalakal som ťa na môj žart! Aké sú to žarty? Toto sa mi nepáči. Nie je tam nikto? Počkaj. Je to darčekové krabice? Je to darček pre mňa? Zaujímalo by ma, čo je vo vnútri. Poďme to otvoriť. Wow! Konfety? To mi naruší systém. Och nie, moja hlava. Hej, viac konfiet. Wow, ahoj, kto to robí? Zničím ťa. Kde je Freddy? Tak to je. Naštval si Freddyho. Dostať ľudí z týchto krabíc, nech to stojí, čo to stojí. Och, to sú náboje. Urobme pár dier. To je oveľa lepšie. Kto to je? Nikam nejdeš? S Bohom. Bolo to zaujímavé. Kto bude ďalší? Ach nie, keby som to len nebol ja. Ach, som v háji. Niekto tam kýchol. Chytím ťa holými rukami. Tu je Popit. Možno sa mu to bude páčiť. Čo to je? Páči sa mi to? Jeho Popit? Nepotrebujem to. Skúsim to znova. Kde si? Dobre, Freddy. Tu je kaktus. Jej, je to také pichľavé. Bolí to. Určite ťa dostanem. Nie. Tu je paprika. Osviež sa. Čo je to? Červená paprika? Na čo by mi bola? Nápad. Môžem spáliť túto škatulu, ak zjem červenú papriku. Toto je presne reakcia, ktorú som potreboval. Začína byť horúco. Čo sa deje? Och, to nie. Našli ma. Áno, našiel som ťa. No, pokračujeme. Zostáva nájsť už len jedného chlapca. Pamätám si ho a vymyslel som niečo zaujímavé. Zdvihnem krabice pomocou automatu. Pozrime sa, kto tam je. Och, Freddy ma určite nájde. Och, čo robí? Skvelý nápad. Schovám sa do inej krabice. Videla som toho chlapa tam. A aj tak ťa dostanem von. Jej, musíme vyrezať dieru. Našiel som ťa. Och, Freddy, mám taký strach. Och, nie. Nerozptyluj ma. Prečo neutekáš? Môžeš ma chytiť? S Bohom. Áno, to bola zábava. Vrátim sa. Wow, ďakujem, skvelé. Wow, je to pre mňa? Super. Počkať, kto potrebuje tento obrovský Happy To je Meal? darček. No, Chloe, ty si prvá. Je to len môj pocit? Sú tie rezance dúhové? Ospravedlňujem sa. Chlapci, čo máte vy? Mám aj rezance vo všetkých farbách dúhy. Wow, nikdy som v živote nevidel takú obrovskú porciu. Skvelé! Som rád za teba, ale tiež začnem jesť rezance s týmito roztomilými paličkami. Malá porcia tiež prináša veľké potešenie, ale dostanem z toho oveľa viac, ak to zjem rukami. Jej, super! Je to také chutné a úžasné. Veľmi to milujem. Och, áno. Och, pozri, mám nos ako klaun. A
A vlasy ako klaun? Vtipné. Je to celé dúhová rezancová chuligánstvo. Aký si zábavný! Hej! A vtipné. Chceš, aby som ti ukázal vtip? Pozri, ako to viem! Viem žonglovať! Nebolo to veľmi slúbne, ale dobre. Je rád na mne pozrieť sa na rezance. Fialová je skvelá. Modrá tiež. Ale zelená je veľkorysá. No, vlastne. Nie veľmi dobre. Dobre. Čo žltá? Oranžová. Červená. Páčia sa mi všetky farby. Sú také chutné. Čože čo? Je to farba alebo niečo také? Super. Teraz môžem tiež malovať obraz. S týmito bude to taká zábava. Videla som tento trik naživo na TikToku. Je to skvelé. Pozri, kreslím kvety. Aké krásne a chutné to je. Dievčatá, tieto kvety som namaľovala pre vás. Tu sú. Ďakujem. Chcem vyskúšať aj rezance, keďže ich všetci tak milujú. Každá farba má svoju chuť, ale nemôžem si vybrať, ktorá mi chutí najviac. Nikdy v živote nezjem toľko rezancov. Je to moja šanca to urobiť. Je to také chutné a lahodné, ale je toho príliš veľa. Čo? Zmenilo sa niečo? Viem, čo mám robiť. Ahoj, babka. Chceš, aby som ti kúpil rezance? Áno, ona sa chystá Videli vziať. to? Wow, aká krása. Mám skvelý nápad. Ako potešiť moju vnúčku, ak potrebujem len trochu pletenia? Áno, toto je tvoj obľúbený darček. Pozri, Zlatko, čo som pre teba vyrobila z týchto rezancov. Wow, babi, pozri, sú tak štýlové. Cool, si skutočný majster. Ďakujem. Nemáš za čo, Zlatko. Fakt skvelé. Super práca. Mám iba jedno marmeládové oko. Tiež mám jednu, ale je veľmi veľká. Ale nie. Pozri sa na túto obrovskú marmeládu od Chloe. To je ten, kto mal dnes šťastie. Hurá! Vždy som o tom sníval. Twilight, kto je prvý? Ale nedotýkaj sa môjho. To som ja! Aká vôňa a chuť a náplň je jahodová. Super! Áno! Škoda, že sa to skončilo tak rýchlo, ale môžem pridať viac sirupu. Kam to stále minie? Áno. To je. Dobre. Presne tak. Plne nie. Tu je zlodej. Našiel som ťa. Je to Quentin. Čo? Ups, vyzerá to, že som bol prichytený. Prepáčte, som naozaj veľmi hladný. Konečne môžem vyskúšať marmeládu. Aká skvelá miska to nakoniec je. V žiadnom prípade! Vráť U sa! hoci bol zistený podozrivý objekt. 1, 2, 3. To je na Kde rade. je otec? Hej, áno! Zastav to! Hej, Hurá! vráť sa ku mne, kamarát. Áno, je to veľmi chutné. A ten sirup? Wow, milujem ho tak veľmi. Tak dobré. Áno, je tam trochu krvi. Chloe, na čo sa pozeráš? Priamo pred. Skús svoju marmeládu čoskoro. Áno. Čo je to? Ale no tak. Už si prestrelil. Dobre. Musím priznať niečo. Presne tak. Nemôžem... Mŕtvý. Ďakujem. dobroty. Mám sa dobre. Som v poriadku. Rovnako aj ich oko. A malo by byť pokazené. No nevadí. Dynamit to opraví. Ahoj! Čo? Zasa sa zachráňte! K zemi! Čo robíte, chlapi? Len mi to zlomí značku. Pia! Som pokrytý sirupom. Si nažive, Chloe? Fíha, tu máme mramorové časti. Také chutné. Čo robíš? To je
moje. moja marmeláda. To nie je. Mal si svoju porciu. Áno. Wow, to je všetko? Pálivé čipsy? Fuj, sú obrovské. Dobroty! Pikantné. Wow. Ďakujem Bohu, že Daj to si malú funguje. porciu. Nemám rád pikantné jedlá. Ach, áno. Tentokrát si mal smolu, Quentin. Dobrú škoda. chuť. Uvidíme. Taký malý čip. Áno, je to celkom dobré. Pravdepodobne preto, že to bolo malé. Dobre, dovol mi zjesť celé balenie. Ja sa pridá. Závery. Chudáčik, vydrž. Áno. Si na rade, Kim. Ach, naozaj nechcem skúsiť tieto čipsy. Ach, wow. Prečo nikto nepovedal, že sú také štipľavé a chutné? Wow, sú skvelé. Tak dobre? Dobre, nech skúsi ďalší. A ďalší? Tak dobre. Čože čo? Oj. Musíme ju súrne zachrániť. Dobre. Čo som to urobil? Budem mať sex. Áno, správne. Mám tu nejakú vodu. Nech sa páči, Kim. Aká úľava. Quentin, čo by som bez teba robil? Si na rade. O nie, nie. Pre Boha nie. Wow, Quentin? Poď, staň! Áno? Ďakujem, Chloe. Si skutočná priateľka. Naozaj musím zjesť tento Zjedz obrovský toto. sáčok? Ach, ľutujem, že som si nekúpil menšiu veľkosť. Nie. Môžem... Uf, to je rana od jedného chipsetu. Dobre, urobím to rýchlo. Rýchlejšie to urobím. Rýchlejšie. To buď. Ak nie, zdá sa, že to začína. Nie! Ide si vziať tie marshmallow. Toto je lepšie. Dobre, môžeš opekať marshmallows. Super! Nová pochuťka! Tak lahutná! Áno, máš pravdu. Som veľmi rád, ale dlho to nevydrží. Jasné. Len minútku, prepač. Nechaj ma vytiahnuť toto. Bol by som zavolal povzbudzuj. Sprcha. Chceš marshmallow? Tu máš. Samozrejme. Fantastické.